Som vedúca hasičskej mládeže v Žolovciach a poď ukážem ti, ako to vyzerá na ich tréningu. Zdravím vás, ahojte, mi Robertin. Dlhé roky trénujem v DHZ-ke deti, pripravujeme sa na okresnú súťaž Plameň. Volám sa Karin Karlovská a do dobrovoľných hasičov som sa dala preto, lebo je to super kolektív a veľmi dobrí tréneri. Moje meno je Viktor Janšto a chodím sem k hasickému zboru kvôli tomu, že moja mamina je tiež dobrovoľná hasička. Volám sa Daniel Bakoš. Robím hasičky za to, že ma to baví. Volám sa Lacko Torok a chodím hasičom, lebo ma to baví, je to super šport, baví ma zachraňovať aj ľudí. Ja som Lukáš Spiškin a Majo ma priviedol k tomu, aby som bol hasič. Dobrý deň, volám sa Adam Pavlov a dobrovoľným hasičom ma priviedol môj bratranec. Moje meno je Jozef Karlovský a chodím na dobrovoľný hasičský zbor kvôli kamošom a morálke. Moje meno je Saška Hodaková a chodím na hasičky, lebo moja mamina je hasička a baví ma to. Volám sa Martina Pavlova. Ako hasičom som sa dostala cez môjho bratranca a chodím sem už dosť dlho. Disciplína CTF, 9 členov tejto súťažnej disciplíny. Prví sú tí čberovkáši a druhá polovica sú hadičiari. Od začiatku hadičiari rozťahujú 4 hadice cez prekážky, či je to vodná priekopa, či je to preliezacia stena, tunel, lavička. Musia tie hadice pekne vyšpanovať, vyrovnať, aby neboli slučky, aby neboli oblúky. Samozrejme tie nosiče dať na svoje miesto, tie čierne pásky, čo ťahajú za sebou. Prví 4 žberovkáši musia napumpovať 5 litrov vody do terča. Terč sa rozsvietí, tým pádom môžu pokračovať ďalej. Tí prví 4 hadičiari, tí idú na svoju pravú stranu, na tú stenu, kde majú svoje uzly, musia si uviazať uzly správne. A 4 žberovkáši majú tiež svoj panel, tam musia prideliť náradie podľa svojho čísla. Každý súťažiaci má svoje číslo.